Je desinečka to bude? Kde? Výjib číslo 83. No, ale to bol asi... 3. Vidíme aj predzesník na Eko 100. Tam tie rýchlosti sú také tak všelijaké.
10 km za hodinu. Prostě tak to tady je, samé desítky, třicítky. Což si člověk může věc vidět. Pěkneme 10. Kocháme se. Kocháme a kýváme. Ajnory, poznáme. Lauda. A to bude Lauda. KP je 100. Pred nami je vypínačka. Dúfam, že to stihne rozjet. Thank you.
110 metrów, dobre. Dúfam, že mi vydrží aspoň baterka, alebo toto bude dlhá cesta asi. Thank you.
pekné desinky.
povedať, že nemám tú kameru na hlave, lebo z toho videa by zase nic nebolo. Keby ste vedeli, ako skáčem, to som vedavý, či to bude aspoň trochu cítiť, keď to je položené na pulte. Veckrát nepochopím je, kto naprojektoval zastávky, respektíve priecestia do stredu zastávky, to fakt neviem. Lebo nedáva mi to moc logiku. To by mohla byť otázka aj na dnešné video, že či niekto vie povedať, prečo sa naprojektovali priecestia do stredu zastávek. A to nie je len jedna zastávka, to je reca, to je pusté ulany, ja neviem. Kto bude vedieť, nech napíše. Reca a pusté.
vrátit na 140, pozor. Máme len 120, takže nič. Yeah.
látkový čovo. Thank you.
na odchode 60. Bohužiaľ. Pol minúto meškaní, ale však to sa dá. Galantá je Bratislava, Galantá a Nové Zámky. Blbosť. Bratislava a Galantá. Bratislava, Galantá, Nové Zámky, tri stanice, vlastne je výpravca. Galantá je taká, Galantá je taký rekord, lebo rekordman, lebo jeden grafikon není, druhý grafikon tam je výpravca, ktorý vypravuje, tretí grafikon tam zase není výpravca, ktorý vypravuje, a štvrtý grafikon tam zase je. A sa veľmi zvedavý, či táto saga bude pokračovať aj ďalej, lebo človek je potom z toho vyhrený. A vede to akurát tak k tomu, aby sa človek dokázal. Ďalší Z-ko. Thank you.
Já mám vypísaných 5 minut. Tak já mám vypísaných 5 minut. To je jakože drze. Jdem na čas. Ale ono to funguje. Thank you.